Takže čo si buď sa vejtejte u tohto videa, kde je pozvánka na streamy nejaké a ktoré sa budú konať. Jeden bude 6 hodinový, od druhej do budú celkovo 5 streamov alebo tak nejak. To je také skúškové a možno sa nejak vžijem do tých streamov a bude ich veľa. Alebo 2 streamy zatiaľ, poviem 2. No, štvrtok a v piatok budú streamy. Štvrtok bude od 2. do 5. Alebo tak nejak. To ešte neviem. Možno až večer bude stream. Nie. Stream radšej od 17. Od 17. budem streamovať, neviem dokedy. A piatok od 2. do proste od 2. 6 hodín do od 2. Takže určite príďte, ja na vás budem čakať, kým nás tam aspoň nebudú traja, tak nebudem hrať, alebo neviem. A určite príďte, bude to 6 hodinový stream, nechcel som vás, lebo i tak by tam nikto nebol a nespel by som, no. Takže bude iba 6 hodinový, nie iba, až 6 hodinový. To asi by bolo všetko na toto video. V popise budete mať Twitch, ak chcete dať follow alebo niečo. Alebo možno ešte dneska, v stredu, bude stream, dneska. Keď bude, no tak bude to ohlásené na mojom Facebooku, stále ho dám do popisu. Je tam aj napísané, že včera bol stream, ale nejak na ten Facebook nikto nechodí. Ale vytvoril som ho pre istotu. Takže to by bolo asi fakt všetko a lúči sa s vami Terry a čus! Outro.